Ja som v piči dodávej. How are you today? Oh, not too bad. Ty koko, ja zaspím. Vladimír, come to back. Ja som Čo ty hovoríš tak? Ty ale party, chlapci. Dobrá party. Piči. Ja si nepamätám. Tu máme kolu, daj si. Ja som si nepamätal. Ale pozerám, že si aj sako si nezabudol zobrať. Voda čistá asi lepšia bude. Ja som celý mokrý. Čo si je tancoval? Jak šalen. Ty kokot. Nech sa My sme páči. toľko vypili. Náš šéf pozýval. Som dostal 3 drinky zdarma. To som si kúpil Triple Mercy. A potom šéf platil ďalšie. A ja neviem koľko kúpil, ale predtým som si dal asi 2 deci vodky. Bomba. Ja by som... nevládem. Už ani tancovať nevládem. Už som proste zvyčajný. Pozri, jak vyzerám. Kravata. Akú máš a ružovú kravatu máš. Pozri, jak vyzerám do piči. Však akože, kde je štýl? Jak hovado, kurva. To čo má byť? Čo už si to zavieš nejak? No, mám piči už. Jaký som rozjebaný. Taký rozjebaný som už nebol. Aspoň tyžiň.